Otvor dvere, nemoj si mešati. Tak je jak tvoj syn. Otvor dvere, stojte dalej. Lovíči, my pánime, ťa ochránime. Gazina, gazina. Drema máme pevne, ťa môžeme nás dať. Otvor dvere. Prvky nás zabijú. Čo my zabili, veď máme. Tu sme ľudia. Tak ako vy. Máme kvery, neboj sa. Tam, kde ti pomôže dobre slovo, pomôžu zbranie. Chlapci, otvorte zbranie. Dobre, zamer sa omýva, Peťo Berna, nie ono vnútra. Každý na vody dole. Vám si pomôžte. Poďte. Ten je vanený. Neboj sa, nikto ťa nezabije. Kde si bol, keď si bol hore? Kde si bol? Kde si bol, keď si bol hore? To sa tu schovávaš. Kde nám poriadne sa postarať o ňo? Zoberte vody, dajte vodu, Mari. Najmä na dalobe. V prvej grupe Mirna. Marko, poďte na to! Vede sa za ľudia ruke. Zdravo sa ho pachajte! Nerozumieme! Nerozumieme! Toto sú vojaci. Vyšina! Poďte po tom. Vyšina! Dajte grupe korda, dajte! Ale tam nie ma temu.
Abmarsch! Там ты застрелил.